Renátka Zmajkovičová do diskusie. Vážený pán predseda, pracovné predsedníctvo, hlavne vážené delegátky, delegáti, ono to tak vyznelo, teraz idem hneď po Monike a ona povedala, je potrebné mať aj ženy v predsedníctve, tak moje vystúpenie vôbec s týmto nesúvisí, takže chcem všetkých ukludniť, ale moje vystúpenie súvisí s komunálnymi voľbami. My sa dnes stretávame v našej politike s jedným veľmi významným a výrazným fenoménom, a to je nenávisť. Predseda už pred chvíľočkou spomínal anarchiu. Anarchia dnes neznamená v spoločnosti demokraciu. A to by som chcela dať taký signál aj všetkým tým mladým ľuďom, ktorí si dávajú si tú rovnítko medzi anarchiou a demokraciou. Komunálne voľby na jeseň, ktoré budú poznačené presne týmto fenoménom nenávisti. Vieme, že už sa to uskutočnilo v Košiciach, a to isté aj v Trnave v krajskom meste. Smer sociálna demokracia vo voľbách 2010 porazil pravicu, konzervatívnu pravicu v Trnave po 3 volebných obdobiach. Z 32 poslancov sme získali 18, 2 viceprimátorov. Trnava sa otvorila občanom. Dnes, podľa posledného prieskumu, ktorý mám v dispozícii, sme si robili 72% občanov Trnavy je spokojné, ako mesto napreduje, ako sa dynamicky rozvíja. Rozvíja sa pretože je tam 18 poslancov, ktorí sú v koalícii za stranu Smer sociálna demokracia. Lebo títo ľudia sa otvorili občanom. A čo je dôležité, keď sa stretávam s ľuďmi a dávam si otázku, keď sa nás pýtajú. Ale nevytvárate si koaličný potenciál. S kým vy zostavíte vládu? S KDH, s ktorými sme boli v meste Trnava? Primátorovi sa vládlo komfortne, pretože všetky návrhy, ktoré prišli v zastupiteľstve, sa snažili získať väčšinou. Nie, že silou moci. KDH sa postavilo z SDKU, z Olano, zo stranou Zelených, s mostom HÍD, spravili veľkú tlačovku a majú svojho kandidáta za KDH. Žiadny volebný program. Ich volebný program je Sme proti Smeru. Musíme vrátiť znovu pravicu do mesta Trnava. Vôbec ich nezaujíma to, že občania sú spokojní, že mesto sa dynamicky rozvíja. My sme proti Smeru. Nova? Porazíme Smer na hlavu. Nova sa poráža dnes sama. Ale ja nechcem hodnotiť politické strany. A z toho mi všetkého vychádza, že kto je náš koaličný partner? Náš koaličný partner je občan. To je náš najdôležitejší koaličný partner, ten nás nesklame. Dnešné opatrenia, ktoré dnes prijímame, sú presne v tom kontexte. Náš najlepší koaličný partner je občan. A by som vás chcela všetkých poprosiť, ktorí pôsobíte v regióne, ktorí pôsobíte v inštitúciách, pretože vy sa stretávate s občanmi, vaše rozhodnutia sú, ktoré poznačujú život občanov. A práve prosím vás, v tomto kontexte postupujte vo vašich regiónoch. Náš najlepší koaličný partner je občan. Ďakujem. Ďakujem pekne.